Ja iba to víno pijem, toto. Jarka. Mne sa páči. Som hladný, ale chcem vidieť, idem sa hento oblať s vínom. Jako okúpať sa, ty už sa kúpeš vo víne, jak pán. Jako pán. Ne, ukáž ľuďom, aký si ty král. Ukáž všetkým mešťanom, aký si ty veľký pán. Ty si kúpeš hlavu v víne? Ale to takto? Nemôžem. Bude mi smrť jak pes, jak ako cigan černý. Nemôžem. Pán ved, rád to vypijem. Spátička. Evo ja. Som taký sprostý cigán černý. Vidiečko, Jarka, vám zdravím. Všetko. Aby ste boli zdraví a šťastní. Nemôžem. Nemôžem ešte. Nemôžem. To má aj šrovi.